SIXNINE sa v novom klipe kúpe v peniazoch a uťahuje si z repera Migmila, známy Instagramový profil streamoval s Erikom Kaliňákom a povieme ti, čo znamenali otočené RK v slovenských uliciach. Nový týždeň je pred nami a s ním aj kopec noviniek, tak sa pohodlne usaď, začínajú dnešné Fresh News. Sčítajte sa na stránke www.scitanie.sk alebo si stiahnite mobilnú aplikáciu. Sčítajte sa hneď teraz. Začíname hudbou. SIXNINE sa v novom klipe kúpe v peniazoch a uťahuje si z repera Meek Milla. Reper sa po niekoľkomesačnej odmlke vrátil s novou tvorbou. Novinka s názvom Zaza má všetko, na čo sú poslucháči v Tekašiho tvorbe zvyknutí. V klipe nechýbajú sporo odeté ženy, peniaze či kontroverzné scény. Tou najzaujímavejšou je tentokrát záznam z osobného stretnutia Tekašiho a Meek Milla spred pár dní. Keďže si dvojica do reálneho sveta preniesla svoj Instagramový spor, pri osobnom stretnutí to podľa očakávaní iskrilo. K bitke nakoniec nedošlo, SIXNINE však využil záber na Meek Millovú tvár, čo bude mať pravdepodobne ešte dohru na sociálnych sieťach. Odkazom videa má byť správa pre všetkých reperov, ktorí Tekašiho disujú. Dúhový reper si myslí, že na to nemajú nárok, pretože si vraj neprešli tým, čo on. Poďme ďalej. Minister školstva odkazuje stredoškolákom, že sa maturite nevyhnú. V diskusnej relácii na TA3 Branislav Gröhling uviedol, že aj keď ešte nie je úplne jasné, akou formou budú maturity prebiehať, študenti sa im nevyhnú. Stále ich plánujú v májovom a júnovom termíne, no je možné, že sa budú predlžovať na 2 týždne. Gröhling dodal, že je už na Slovensku otvorených 2707 škôl a postupne sa budú otvárať ďalšie. Záujem o očkovanie pedagógov je podľa neho enormný. Známy Instagramový profil Cecové meme v sobotu podvečer streamoval s Erikom Kaliňákom. Mladého politika otázkami nešetril. Admin meme stránky počas živého vysielania stihol použiť toaletu, hodiť sa do napustenej vane alebo si strčiť do úst handričku. Neviem, ako na to reagovať, sa ti otvorene priznám. Si prehltol? Rozhovor občas nadobúdal bizarné až trápne momenty. Politik na väčšinu otázok odpovedal a snažil sa tváriť, že si udržuje nadhľad. A myslíš si, že Pele je pekný? Či je Pele pekný? Mhm. Myslím si, že Pele je najkrajší. Takže by si ho dal dolu? Nie, možno keby, že som inak orientovaný, tak prečo nie? Admin meme stránky sa neskôr vyjadril, že nie je moderátor a tento stream treba brať s nadhľadom. Je to môj nový formát shows. Hosti si vyberám cez správy na Instagrame, kde ma sleduje veľké množstvo politikov, keďže robím politickú satiru. Erik Kaliňák ma tam sledoval už pred streamom. Napísal som mu a deň na to sme to spravili. Záhadná reklama s otočeným písmenom R, ktorá zaplavila ulice, je odhalená. Headline pekne naostro z reklamných plagátov nebol o nahote, ale prekvapivej chuti. Za týmito záhadnými reklamami bol Jägermeister Sharp. Ide o najostrejší Jägermeister, aký bol kedy vytvorený a nie je pre každého. Môžeš si predstavovať, ako chutí, no ako náhle sa stretne s tvojimi chuťovými pohárikmi, budeš zaskočený. Práve o to išlo jeho tvorcom. Namiešať originálnu a prekvapivú chuť, ktorá sa vymyká všetkým stereotypom. Poďme ďalej. NASA zverejnila fotky z Marsu. Po viac ako 7 mesiacoch sa 18. februára rover Perseverance dostal na povrch Marsu. Pri vstupe do atmosféry letela sonda s roverom rýchlosťou zhruba 19 500 km za hodinu. Perseverance bude na Marse zisťovať aj to, aká bola na červenej planéte v minulosti klíma. Zároveň to bude prvá misia, ktorá sa zameria aj na detailné skúmanie geológie planéty. Na povrchu Marsu by mal rover zostať približne 687 dní, a teda jeden marťanský rok. Na záver si pozri outfity mladých Slovákov, ktorých Šajmo odchytil na hlavnej stanici. No Braško, tak čo máš na sebe a koľko to stálo, prosím ťa? Takže Sevas, aktuálne mám na sebe tenisky, to som si objednal nejak z eBayu, to ma stalo nejakých 30 eur. Mám na sebe mikinu, ktorá je z HM-ka a tongate, ktoré som si objednala, čiže to kúpie to asi 70 eur. Dnešné Fresh News sú už na konci, ty mi ale napíš do komentáru, akú vec by si na Mars poslal. Nezabudni nás sledovať aj naďalej a taktiež čekuj aj moje nové video na mojom YouTube kanáli. Čaute.